Záujem o dotácie z rozpočtu Trnavského kraja vysoko prekročil možnosti kraja. O dotácie v oblasti kultúry, športu, sociálnych a zdravotníckych aktivít sa uchádzalo takmer 750 žiadateľov. Žiadatelia chceli približne 700 000 eur, kraj vyčlenil na dotácie 125 000. Peniaze nakoniec dostane 387 žiadateľov, na svoje projekty však vo väčšine prípadov dostanú len časť z požadovanej sumy.